Bambus lidí, zdraví Čus. vás Ruguck a Grip. Čus. Takže dneska sme na novom serveri a budeme stavať náš domček, takto sme si to ešte len pripravili a tak. No, takže ideme stavať druhé patro. Tak za to robíš. Za to robíš. Čo robíš? Strechu. Strechu netreba, lebo bude druhé patro. Aha, že tak strechu robí. Ja som myslel, že tak akože do trojuholníka. Hej, ale teraz nie. No, takže také normálne, hej, urobím. To mi nevypisuje. Počkaj, musím si dať. Nevypisuje. Tak. A potrebujeme drevo. Ale v auguste, teda kedy ste už mali byť rozidení podľa vašich slov, ste vypisovali mojej mandantke SMS-ky typu Láska, už to tam definitívne dal som si tam schodíky moje. Tu? Čestý. No, čestý, hej. Ešte vyrobím. Áno. Nevyšuje. zvláštne srandy si robia, takže z jednej sezóny vystrelili oni. A vy si takto náhodou nerobíte z nás srandu, že? Počkaj, musím si dať toto. Vy si uvedomujete, ako vyzeráte teraz? Pozrite, v redakcii je bežné, že máme rozhádzané mobily a svoje osobné veci, takže keď nejaký kolega príde SMS-ku poslať, je podľa mňa úplne banálna. Len paradím ten oltár. Tak mi prosím predložte Ale treba mi pomôcť s týmto. No, idem. Máš to drevo? Aké? Čo teraz? Druhé poschodie. Aha, to už idem on. Či máš len to drevo? Ukáž? To... Mám, myslím. Hej, mám ešte. Mám 31. No, to ako nepomôže. Počkaj, tu by som si to chcel naznačiť. Že po akej výške by to bolo. Počkaj. No tu bude... Tak. Pán obchodca sa pred malou chvíľou vyjadril, že celkom slušne zarábal a vy ste zase tvrdili, že ste do nás podchádzali preto, lebo ste potrebovali... Takže my sa ozveme, keď budeme mať druhé patro, tak Bambus lidí. Takže som naspäť a takže musel odišieť, musel ísť preč. Link čo ukazoval mravý, no to bol mravý, ale išiel na iný skin. Takže tak musel odišieť, takže prepačte. Ale čo spravím? Mám nakoniec strachu, ale niekoľko len nakoniec. Až včera príbuzní kontaktovali jeho brata, ten im ale povedal, že Desidera už niekoľko dní nevidel. Domáci po ňom teda začali okamžite pátrať. Zostali poriadne šokovaní, keď ho našli pod mostom, a to len pár metrov od jeho domu. Najskôr som si myslel, že je to iba kabát, hodil som do toho kameňom a potom som zbadal ruku. Dôchodca ležal tvárou vo vode a už nejavil žiadne známky života. Z potoka ho vytiahli rimavsko-sobotskí hasiči. To, či sa utopil, potvrdí alebo vyvráti až nariadená pitva. Vonkajšie poranenia tam neboli prítomné, takže posiaľam na zdravotnú pitvu. Pravdepodobne sa v tme pošmykol alebo zatackal a nešťastne spadol. Jeho mali rádi. To sa nemohlo stať, že takého niekto Neviem, čo budeme dneska robiť. Máme ešte malú minút. Budeme ešte ťažiť. Vážna dopravná nehoda ráno skomplikovala premávku medzi obcami Dunajský Klatov a Veľké Dvorníky. Vodič osobného auta sa tam zrazil s kamiónom. Tak a môže viete dať lajkom, alebo už konečne to nejaký like, nejaký koment, niečo. Takže tu sme to tak spravili, sme to tak spravili.
muž svůj boj o život prohrál. Dobrý deň Nedošlo v ľudia. této zatáčce. Řidič Fordu jel směrem z Tomášikova. Podle svědků dostal pravděpodobně smyk a vjel se svým vozem rovnou pod kamion. Problémy. To som ja. Během odstraňování následků nehody museli policisté dopravu mezi obcemi Lidítky v Adlově. Silnici druhé třídy se podařilo zprůjezdnit po několika hodinách. Co bylo přesnou příčinou této nehody, bude jasné až potom, co policisté ukončí vyšetřování. Presné príčiny a okolnosti dopravnej nehody polícia vyšetruje. Chceli by sme apelovať na vodičov, aby jazdili opatrne a paradoxne aj v tomto peknom počasí môže dojsť k zvýšenému počtu dopravných nehôd. David Mimra, televize Joj. Ešte v nedeľu sme hovorili o tragédii, ktorá sa Á, stala toto. v Michalovských panelákov. Našli tam nevyčné telo muža z Humenného. Záchranka ho okamžite previezla do nemocnice, ale tam bol o život prehral. Polícia už pozná meno páchateľa. 53-ročný František, ktorý je obvinený zo zabitia mladého Humenčana, sa dnes postavil pred sudcu na okresnom súde v Michalovciach. Krvavý incident sa odohral ešte v sobotu, keď si partia mužov v jednom z bytov spríjemňovala večer po píjaní. Dovtedy sa nič podozrivé nedialo, no až okolo polnoci bolo počuť silný úder. Nevieme presne, čo sa tam stalo, alebo čo tam bolo. Iba sme počuli, keby tam stiahovali nabytky, alebo dačo, skrine, alebo takto by rozťahoval posteľ. To bolo čisto len také puchnutie. Z bytu kto si zavolal záchranárov, tí ho urýchlene previezli do nemocnice, no ich úsilie. Z Poľska, televízia Joj. Takže som naspäť. Dôchodkyňa z Vysokej Príborove prišla o život len preto, že využila zlodejov pri krádeži medených káblov. O tomto brutálnom čine sme hovorili nielen včera, ale aj v polovici januára. Ženu podľa polície udal na smrť 18-ročný Lukáš. Všetky rany smerovali na hlavu. K násilnej smrti dôchodkyne prišlo pravdepodobne v nočných hodinách z 12. na 13. januára. Pani Anna bola veľmi chorá a v dome bývala sama, no každý deň za ňou prišli jej deti. Aj v osudné ráno ju prišla pozrieť dcéra. Ako niekto ju tak videla, že tá nekrvavá celá ona vyšla preč. Žena utrpela úrazovo krvácavý šok, Je to nerovno. mnohopočetných poranení v oblasti tváre a hlavy. Podľa našich informácií malo ísť o dvoch mladíkov. To nakoniec potvrdila aj polícia. Ide o 18-ročného Lukáša a jeho o rok mladšieho kamaráta Tibora. Dvojica sa rozhodla ísť do domu staršej panej kradnúť. Obaja mladíci preskočili opločenie a dostali sa na dvor. Zatiaľ čo Tibor zostal vonku, Lukáš vošiel dovnútra a práve tam ho v druhej izbe prekvapila 82-ročná pani Anna. Ona sa dobudila, že ona čo sa deje. To, že Lukáš pani Annu zabil, Tibor vraj nevedel. Keď vyšiel na dvor z garáže a šopy zobrali medené káble a odišli. Policajti na mieste zbierali stopy a postupne prišli aj na podozrivých mladíkov. Na základe príkazu sudcu skontrolovali priamo v obci 2 rodinné domy. Policajti zaistili tenisky a oblečenie, ktoré zaslali na expertízu. Znalecké skúmanie preukázalo individuálnu zhodu zaistených vecí so stopami zaistenými na mieste činu. Policajti v piatok na osobnej slobode obmedzili 18-ročného Lukáša a 17-ročného Tibora. Mladíci sa následne pri vypočúvaní k činu priznali. 17-ročný Tibor dokonca všetko opísal. Na Lukáša, obvineného z obzvlášť závažného zločinu vraždy, vyšetrovateľ spracoval návrh na vzatie do väzby. Tibora po vypočutí pustili na slobodu. Lukášovi v prípade dokázania viny hrozí 25-ročné väzenie, prípadne doživotie. Jeho kamarát Tibor môže vo väzení stráviť až 5 rokov. Silvia Bartoňová, televízia Joj. Galanská polícia pátra po nezvestnom 16-ročnom Tomášovi Danielovi. Mladík odišiel z resocializačného zariadenia v Galante ešte v utorok okolo obeda. Do zariadenia sa už nevrátil a nepodal o sebe žiadnu správu. Nezvestný je z Bratislavy, preto nie je vylúčené, že by sa mohol zdržiavať aj v Petržalke a v blízkom okolí. Tomáš Daniel je 170 cm vysoký, štíhlej postavy. Má modré oči, hnedé krátke vlasy, ostriané raješka. Naposledy mal oblečené Nebude to nejaké tepláky a obuté modročierne tenisky. Ak ste nezistili o Tomáša niekedy videli alebo máte o ňom akékoľvek informácie, oznámte ich na policajné číslo 158.